Takže čus, natáčame teraz na aplikáciu, ktorú mi poradil jeden môj kamarát. Zahráme si najprv Smash Round. Dám si trošku zvuk tichšie, aby vám to tak nehúčalo, lebo skúšal som už hrať, teda natáčať to aj predtým a moc to húčalo. Ideme na to. Dobre, policemen nás hneď zablokovali, takže toto bolo také krátučké kolo. Ideme ešte raz. Reklama. Tak, ideme. Ideme, pekne sme ich osrali. Ďalší drifting. Dobre, krásne, doproti smeru ideme. Krásny drift. Zase sme sa ich krásne zbavili. Idem. Nechcel by som, policemenov sme zabili. Jedných, dobre, teraz nám stačí urobiť iba driftinga. No tieto auta moc nevedia dobre driftingovať. Dobre, ideme cez mostík, pekne tuto je zábrana. Jaký aut? Toto som netušil, že aj takáto zábrana tu bude. Dobre, už máme 3 policemenské tie vozidlá, teda toto je 3 oddiely nás už naháňajú. Wow, teraz sme im zase vyplzli, teraz sme urobili malý skok. Dobre, penieži. Dobre, toto sme ich tu pekne urobili. Uhli sa im, poďme. Tak, tuto. Dobre, zase ideme na druhú stranu, kurňa, to čo, už ide po mňa, koniec! Do prčice tam. Dobre, takže dáme si ešte posledné kolo a toto by bolo už asi záverečné kolo. Dobre, ideme, drift. Ideme, pekne krásne, drift. Dobre, skoro nás sejmuli. Doprčíc, pome, ideme. Dúfam, že ma tam je počuť. A ak ma počujete nejako zle, tak som trošku chorý. Ale to neovplyvňuje naše natáčanie, kuník. A už som arrested. Čiže chytený. Takže toto by bolo na dnes všetko. Ja sa s vami lúčim a mne už nedostáva povedať iba nič iné. Lajkujte, komentujte, odoberajte a čú.